Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. V liste rímskym v 6. kapitole je text, v ktorom sa píše o takých dvoch možnostiach alebo dvoch typoch ľudí, aspoň ja tomu tak rozumiem, o tých, ktorí sú otrokmi hriechu a tým pádom slobodní spravodlivosti. A na druhej strane sú tam tí, ktorí sú slobodní hriechu, ale otrokmi Božími. Sú to akoby také dve možnosti, medzi ktorými si človek môže vybrať. Existuje ešte nejaká tretia? Tak z tohto hľadiska, ktoré práve ste teraz povedala, tretia možnosť neexistuje. Lebo medzi Bohom a inými silami nie je tretia. Samozrejme, že môže byť človek a môže byť diabol alebo nejaké iné anielské bytosti, takže bytosti je veľa. Ale v tom duchovnom svete je buď ste za Božie veci a pro Boží, alebo proti Bohu. Nemôžete byť na nejakej neutrálnej či tretej pozícii. Takže v tomto zmysle iná možnosť neexistuje. Ale treba samozrejme zároveň povedať, že pokiaľ človek je vo vývoji a Boh čaká, kým sa rozhodne, tak nemôžeme ho možno zaradiť do protibožských síl, ak sa ešte nerozhodol, lebo ešte nemal možnosť. Teda ak sú malé deti, ktoré sa ešte nerozhodli ani za, ani proti, ešte sú v období akejsi etickej nezodpovednosti. Myslím, že ešte nemajú zodpovednosť za svoje činy, alebo ani nerozumejú. Takže tie, treba povedať, že niektoré ľudia ešte sú nie proti Bohu, ani nie sú na jeho strane, ale to je dočasná situácia, to nemôže byť trvalé. Proste každý človek je v živote nejakým spôsobom volaný k rozhodnutiu. Tu zostávajú samozrejme otázky, ktoré tu nemôžeme riešiť a ani ich neviem riešiť, aby som bol úplne úprimný, že čo s ľuďmi, ktorí sú mentálne nejako, dnes sa nehovorí postihnutí, ale ako sa to správne hovorí? Slovo postihnutí nechcú počuť. No, ale tak proste nejako mentálne, že sa nevedia rozhodnúť, alebo deti, ktoré zomrú príliš malé, tak toto Boh nejakým spôsobom rieši a ja to neviem riešiť. Biblia nám nedáva návod, ako to riešiť. Cirkev sa to snaží riešiť, ale každé z tých riešení je trochu napadnutelné, možno veľmi. Takže zostaňme pri tom, že pokiaľ máme jasnú etickú zodpovednosť, tak sa v živote niekde musíme rozhodnúť a tretia možnosť neexistuje. Pokiaľ sa hovorí o otroctve, ako v tento text, tak si musíme uvedomiť niekoľko vecí. Slovo otrok pre nás v našom jazyku je silne ovplyvnené otrokárstvom americkým, juhoamerickým alebo americkým plantážnym, teda tam, kde otrok znamenal pracovnú silu, možno korbáč a námahu a tak ďalej. V Biblii takéto otrokárstvo nejestvovalo. Tým nechcem povedať, že otrokov nikto nikdy netrápil, ale nešlo o plantáže, kde ste mali množstvo možno farebných či černochov, ktorí museli otročiť. Otrok, bo preto to niektoré preklady aj prekladajú, nie otrok, ale sluha, služobník, lebo sa snažia zmierniť tento taký temný dôraz toho slova otrok, ktoré my máme. Tam sa zdôrazňovalo buď to, že bol ten človek zajatý, teda boli otroci, ktorí boli zajatci vojenskí a boli teda v tom zmysle nevoľní, že museli pracovať, boli majetkom nejakého pána, boli súčasťou rodiny. Takže nešlo na toľko nejakú plantáž či pole, kde sa robí a zotročuje na smrť, ale išlo o súčasť nejakej väčšej rodiny, ktorá si mohla dovoliť a ten človek bol trvale zajatý v tej rodine, ťažko povedať zajatý, bol súčasťou, nemohol odísť a pracoval za stravu, ošatenie a ubytovanie. Teda neplatilo sa mu, bol majetkom. V židovskej kultúre či Izraeli otroctvo by sme mohli nazvať aj nejakou sociálnou sieťou. Trošku prehnane,
ale aby sme to priblížili k dnešku. Dnes, keď človek skrachuje, zlyhá, no tak štát sa nejakým spôsobom stará, ak ste občan a tak ďalej, tak dostanete nejaké dávky, už či je to invalidné, alebo starobné, alebo ja neviem aké. A vtedy, keď niekto skrachoval, tak štát sa o ňa nestaral, ale mohol sám seba predať do služby. A to sa volalo otroctvo. Takže bol majetkom nejakej rodiny. V Izraeli to malo trvať 7 rokov a potom mal byť prepustený. Takže tam bolo opatrenie, aby občan Izraela nemohol byť trvale zotročený, trvale majetkom nejakej rodiny, čo Izraelci neveľmi plnili a Boh sa na to hneval. Ale to bol Mojžišov zákon. Takže keď tu sa hovorí, aby sme sa vrátili k novej zmluve, tak sa nehovorí natoľko o trápení, o otroctve, ako o tom, že ste nevoľní nejakého pána, že ho musíte u neho zostať. V tomto prípade, čo ste čítala, nevoľní hriechu, hej, že hriech vás zajal a nemôžete odtiaľ odísť a ste jeho majetkom. A človek je buď majetkom hriechu, alebo je majetkom Božím. Takže o to ide, že áno, sme otroci, ale nie v tom plantážnom, či akom plantážnickom zmysle, že niekto nás bije, ale že sme majetkom. Buď sme Božím majetkom, alebo sme majetkom hriechu, či diablovým majetkom. A nemôžeme byť tak slobodní, že nepatríme ani Bohu, ani nikomu. Proste to je situácia, ktorá neexistuje. A keď sa nám zdá, že patríme sami sebe a že nikomu nepatríme, tak v skutočnosti patríme hriechu. Ak by ste mali niekomu, kto sa ešte nerozhodol, odporúčiť akoby jednu z týchto dvoch možností, komu byť otrokom, tak ktorú z týchto možností by ste mu odporúčili? Keďže ten majiteľ, hriech alebo Satan, plánuje veľmi zlú budúcnosť pre nás a ani ja sám sebe neviem zabezpečiť inú budúcnosť ako smrť a stratu akejkoľvek nádeje, tak je dobre patriť tomu, kto ma kúpil, a to je Kristus, ktorý ponúka za môj život svoj vlastný život, lebo preto sa volá vykúpenie v Kristovi, lebo to je vykúpenie zo smrti, z otroctva hriechu, z otroctva smrti. Takže každý, kto sa nad tým zamyslí, tak si uvedomí, že ten lepší majiteľ je Kristus, Ježiš, ktorý ma kúpil. On ma nebude nazývať nejakým nezávislým, pretože ma nebude klamať. On mi jasne povie, že tak buď si tam sluhom či otrokom, alebo si môjim sluhom. Samozrejme, otroctvo Kristovi je otroctvo lásky. To znamená, že ten, kto ho pozná, tak vie, že je sluha, ako Pavol o sebe jasne hovorí, ja som otrok Ježíša Krista, alebo sluha Ježíša Krista. No ale on sa z toho teší, pretože keď niekoho naozaj milujete, tak vás teší, že mu môžete slúžiť. Takže Biblia na mne ťahá nejaké medové motúzy, sladké, že nás nazýva inak, ako je pravda. Len hovorí zároveň, že áno, pravda je, že niekomu patríš, ale je to prináležitosť, či ten majetok je tá sila, ktorá ťa vlastní, je sila lásky a radosti a nie násilia a nejakého trápenia. Takže odporúčenie iné sa nedá ako to, že Kristus každému ponúka to, že bude jeho majiteľom a že mu zabezpečí večný život. Nesľubuje mu tu žiadnu prechádzku nejakou ružovým sadom. Hej, povedal, na svete je utrpenie a mňa prenasledovali, aj vás budú prenasledovať. Takže hovorí pravdu, nesľubuje to, čo vám sľubí svet alebo niekto, kto vás chce oklamať. No ale na konci je radosť, večnosť a trvalé, už teraz je tam súcit, láska a pochopenie.